No takže čau ľudia, dneska sme po extrémnej dlhej dobe na Rivals. Nehral som to presne, počkať, pozriem sa na mobil. Presne 2,5 mesiaca, takže dúfam, že po 2,5 mesiaca aspoň nejak dokážem niečo zahrať, lebo fakt som to dlho nehral extrémne. Čo sú to vôbec za nové zbranie, ukáž. Daily Shop, to čo je? To dostanem niečo zadarmo, ukáž. Na kresbu, to mám. Pekné. Nemám. No tak idem to proste skúsiť, no. No, takže dáme Dogs. Nie, Arena Dogs. Yes. Frar. A čo tu mám? Sniper, Dagger, Skytlu, to som používal. Čo som používal? Shachtels. Ja som to tak dlho nehral, to mám aké DPčko, aké veľké ruky, no nič. To už nejde takto robiť, to čo je? Easy. No. Ne. To už nefunguje. Byl ma katanu, no nič. $50? Ako málo nabojov mám, halo? Halo? To mám nejak málo nabojov, halo? Štý! To čo je za update? To si pamätám ešte, keď som mal 5. Wow. No ukáž. Nevadí. Úplne buď v pohode iba. Kde je typek? Easy. A keď som podľa ma tú 150-ku nedal. Dobre, nevadí. Wow. Ty vole, sorry, to musela byť hlava, no, vidíš. Ide mi to. Kam sniper update, som tak... No nič, tak toto som... Hýb sa. Dobre, 50. To taká katana ti nepomôže, ďalších 50. Ne. Ďalšie 50, nice. Kde je typek? Halo? A tu je. Ty vole. Halo? Kamo, typek je normálne unstoppable. No, dobre si ma frizol. Kde? Halo. Ja sa musím dohilovať normálne. Ne. Ja som to videl. Yes! L. No, tak easy. No, takže po dlhej dobe som to nehral, dúfam, že sa vám video páčilo. Ak hej, tak nezabudnite dať like, keď tak odber. A prosím, ak ste to tu až dopozerali, že nevypli ste to, tak ste fakt frajer, nechápem tomu. Tak čau. Mňau.